Nazdar, zdravičko. Trošku sa posuniem, sorry. Zdravím ťa Duktus. Ahoj. Jak sa máme? A vítam vás všetkých na mojom prvom live streame. Ak budú nejaké problémy, tak mi dajte vedieť, či ma je dobre vidieť, či ma nie je dobre vidieť. Či vidíte dobre obrazovku a všetko. Sergio, čau Serus. Jak sa máš? Dobre, musím to tu trošku zorganizovať. Takže máme tu dvoch ľudí. Armani, Serus, jak sa máme? Jak sa žije v Paraguaji? Ono mi povedz. Andrea, čau. Rakel, ahoj, čau. Jak sa máme? Pozerám, že nás to je celkom dosť, ale to ste ma celkom ste ma milo prekvapili ľudia. Tak dneska si niečo ukážeme. Bomba Serus. To som nečakal, že tu bude toľko ľudí na prvom live streame. Ako v nebičku však, jasné, no však už máš nejakú kariňosu, nie? Však už to je inak, no. Není to jak predtým. Ale chcem sa vrátiť čo najskôr, však nejak to vymyslím. Ako vidím trh dnes, prepneme sa na Bitcoin, máme tu Bitcoin, čo očakávam, zatiaľ máme celkom slabé objemy, ale chcel by som vstupovať pravdepodobne dneska do longu, dneska alebo zajtra. A keď sa na to pozrieme takto v jednoduchosti, ešte si musím zvyknúť aj na myšku, ty vole, lebo mám novú myšku a nemám ju ešte ani dobre doladenú. Tak na tejto úrovni by som chcel niekde vstupovať, kde máme aj vlastne mesačný a týždenný VWAP. Takže táto úroveň sa nám drží celkom silno. Takže tu by sa nám oplatilo vstupovať do longu, keďže sa to tu odráža dosť často. Armani, ak máš nejaké otázky, že keď chceš, aby som niečo pozrel alebo tak mi daj vedieť. A inak čo robíš? Si v apartmáne alebo si niekde na obede? Keďže ty tam máš teraz, koľko máš hodín? Ty máš teraz 3 hodiny, máš, nie? Ja tu už mám 10 večer, ty vole. Rýchlo to je ten čas. Takže tuto niekde by som chcel vstupovať, ale samozrejme ešte čakám na nejaké potvrdenie, ak budem otvárať nejaký trade. Archivos Backup, hello. Čau. OK. No poďme, pýtajte sa kľudne, ak máte nejaké otázky. Indikátor napravo, myslíš tieto čiary? Tieto čiary sa volajú ja to volám volume profile a vlastne tieto čiary ti ukazujú, kde boli najväčšie, respektíve ti ukazujú, že kde boli najväčšie objemy. Takže ako môžeme vidieť, som na 30-minútovom grafe. Tak tuto na 30-minútovom grafe vidíme, že najväčšie objemy boli na úrovni 91 400 $. A táto biela čiara znamená, to je tzv. Point of control, kde sú fakt, že najväčšie objemy a tam sa väčšinou láme cena. To je jeden najdôležitejší bod. A tam sa rozhodne, že či cena pôjde hore alebo dole. 3 PM, v apartmáne pripravený som na tento livestream. Super. A čo robota? Jak to ide? Inak som písal aj Lesliemu, však asi v januári by som zobral ten Alimer od neho, keďže sa plánujem sa vrátiť vlastne do Paraguaju, niekedy o pár mesiacov. A budem potrebovať nejakú prenosnú mašinu, lebo celý komp brať asi nebudem do Paraguaja, to mi asi nehrozí. Sergio, ďakujem krásne.
Vidím, že mali sme tu Andreu, mali sme tu slečnu, ale nejak slečna napísala iba hej a nejak sa, však neviem by sa slečna, však povedz mi niečo pekné. Inak, neviem, kto videl toto video, Pivers, chlapci a dievčatá, nádhera, jak som hovoril na videu, nákup 50 centov, bam, $1, ja som z toho vonku, bral som to na spote, takže ja som z tohto vonku a mám ešte, ale samozrejme, že mám ešte nejaké tokeny, ktoré chcem dlhodobo držať a podľa mňa môžeme ísť kľudne aj niekde na $2. Takže kto videl toto video a kto kupoval Pivers, tak si môžete zatlieskať. Alien Gang, no Alien Gang musí byť. Alien Gang musí byť určite, ale hlavne si tam dám 64 GB rámky. Skúšal, neviem, či ti Arman niečo hovorí taký, že LoRa trading, že si môžeš trénovať postavy a nejaké ako keby aj miesta na AI generáciu a dokonca aj videá sa tam dajú robiť. Ale ten sa to volá ConfigUI, ale len tá vec zaberá nejakých 10 giga, len to, že to spustíš vôbec a potom ešte keď tam niečo generuješ, aj to ti žere rámky masívne, aj grafickú kartu. Takže Alienware Gang musí byť určite. Solano, prepáč Sergio, nevidel som tvoju správu Solano, pozrieme sa na to hneď, Solano mám uloženú tu. Toto bol starý obchod, ktorý vyšiel, ale ten už není dôležitý. Takže Solanu, kde sa nachádzame na Solane? Trošku si to tu musím prečistiť, lebo mám tu strašne veľa vecí, čo som predtým robil a zabudol som ich zmazať. Toto je tiež jeden z mojich problémov, ktorý musím čo najskôr opraviť, keďže si tu nehám staré trady a potom to vyzerá asi nejako takto. Takže tu máme Equally. Kam by som videl teraz Solanu? No závisí to aj od Bitcoinu, keďže Bitcoin, prepáčte, tento graf. Čo by som teda očakával reálne je naskakovať niekde... Mám dobrý graf alebo nie? Sekundu, lebo potrebujem si trošku spraviť setup, keďže tu mám 5x Bitcoin. A teraz neviem, že ktorý som to mal predtým otvorený. Ale áno, takže ideme na Solanu. Nebudem sa teraz sústrediť na Bitcoin. Solana. Čo tu vidíme? Toto čo vidíme tu, toto najviac nenávidím na tradingu. To je tzv. Bar pattern, ktorý sa ťažko obchoduje. Lebo z tohto hľadiska nevieme, že či to ide dole alebo hore. A tuto nám tiež vytvára taký ako keby minibart. Ale keď sa na to pozrieme, tak si myslím, že Bitcoin nám ešte jemne dipne. A kde by som dával nákupy, samozrejme by som si počkal na nejakú validáciu a objemy, tak nákupy by som riešil niekde na tejto úrovni, by som riešil nákupy. Označím vám to bielou čiarou. Takže tuto by som vstupoval na tejto bielej čiare. A teraz poďme na nejaký výstup. Reálny výstup by sme mohli mať presne na tejto rezistencii, takže to vám označím zelenou. To bude tzv. Take profit, aby ste to mali jednoduchšie. Zelená čiara. A toto vidíte, že na 139 USD by som chcel zbierať profity. Vstup až tu. A stop loss. Stop loss poviem tiež hneď. A stop loss by som dával, to bude červenou. Stop loss by som, aby sme zachovali dobré risk-grave ratio, tak stop loss by som dával niekde, keď sa na toto pozrieme, tak pod túto úroveň by som dával stop loss. A hneď si to hneď naťahneme ako risk-grave ratio. Andrea, mám veľa investované v KAS, myslíš, že pôjde hore. Pozriem sa na to za chvíľku, len dokončím analýzu Solany. Jenny pozdravuje, že ďakuje za stream. Ja tiež a som rád teda, že ste tu. Inak neviem, či som pustil muziku.
Aha, ja som nemal pustenú muziku, prepáčte, to som tiež nedoladil. Armani, daj mi vedieť, či počuješ muziku alebo nie. Malo by to fungovať, keďže ja nič nepočujem, keďže to máte počuť iba vy, tak daj mi vedieť, či počuješ muziku alebo nie. A nakreslíme si to teda ešte takto. Takže long position, tuto plus minus entry, stop loss. Takže áno, dodržiavame risk reward ratio 2 ku 4. Takže vstup 128,43, stop loss 124,01 a take profit na tejto rezistencii 139,03. Môže to byť plus minus nejakou odchýlkou, ale dôležité je risk reward ratio 2 ku 4. Takže príklad, ak riskuješ na obchod $100, tak vlastne môžeš zarobiť 240, keďže dodržiavame risk reward ratio, čo je dôležité. Kas je Ponzi, sell. Kas, to mi niečo hovorí, ale niekde som to videl v nejakej skupine, ale nejak som to nesledoval. Kas je Kaspa? Andrea, prosím ťa, potvrď mi, či Kas je Kaspa, lebo nie som si istý, či to je ono. Teraz už áno, veľmi slabo, ale good, aspoň neruší čo. No, ono to je tak nastavené, aby to bolo len v takom jemnom pozadí. Len teda ešte vidím, že trošku sa musím nejak posunúť, aby ma kamera dobre videla. Dobre, takže Armani za teba, zvuk je v pohode, hej? A Andrea, prosím ťa, potvrď mi, či Kas je Kaspa. Lebo vidím, že sa obchoduje na KuCoine. To je kontrakt. Máme tomu. Ak je to ono, neviem, či to je ten coin práve, že? Yes, ok, je to ono. Dobre, ok. Čiže mesačné low je na 3 centoch a mesačné high máme na 6 centoch, čo nám hovoria indikátory. Pozerám, že držíme sa slušne nad indikátormi. Ešte stále sa držíme nad EMO na 4-hodinovke, otvorím si denný. Tak to vyzerá tu. OK, má to zaujímavú históriu. Tento coin vidím prvýkrát v živote, takže nemám tu nič k nemu. Tuto sa tvorí zaujímavý flak. Tu sa tvorí akumulačná vlajka. Vyzerá to tak, že toto by mohlo ísť hore. Nebudem to otvárať, nepoznám tento coin. Ale z toho, čo vidím tu, tak sme aj blízko pri point of control na 5 centoch. Root, ahoj Rasmon, tvoje vysielanie úžasné. Ďakujem krásne. Ďakujem. Veľmi si to vážim. Ak máš nejaké otázky, kľudne sa ma opýtaj. Teraz k tej Kaspe. Teoreticky by sa dalo vstúpať aj teraz, ale ešte by som si počkal na nejaký malý pohyb, trošku na spodku. A chcel by som nakúpať niekde na tejto úrovni. Počkal by som si rovno na tých 5 centov a tam by som s niečím naskočil. A teraz by som to asi približne videl, len hľadám ten tool. Hľadám toto. Takže, niekde tu by som chcel vstupovať na point of control. A podľa mňa take profit môžeme dať kľudne na tento swing. A aby sme zanechali dobre risk reward ratio, takže vstup na bielej, point of control, môžem ešte raz znázorniť, ale samozrejme bude to plus minus. Takže biela, aby sme si to zhrnuli, biela bude vždy vstup, červená bez stop loss a zelená bude vždy take profit, aby to bolo jednoduché pre vás, aby ste tomu rozumeli. A hlavne tuto vždycky vidíte číslo, takže ak náhodou sa ma budete pýtať, že kde je táto čiara, tak vždycky tu si pozrite číslo a toto je hodnota tej čiary, kde je vstup.
Pozriem sa za chvíľku na Hyperliquid tiež. Takže, a stop loss by som dával pod túto sviečku, keďže ak prolímeme toto, tak sa prepadneme nižšie. Takže ideme na to. Takže stop loss by som dal na túto úroveň. Stop loss je červená. A take profit radšej trošku viacej konzervatívny, aby sme vykryli túto sviečku zeleným. A pozrieme sa, aké by sme mali risk reward ratio. Možno tento obchod posuniem aj do skupiny, ale zatiaľ som si není istý, nepoznám moc tento coin. Ani fundamentálne, ani tak, takže by som si chcel tiež analyzovať tento coin. Ale to budem robiť až zajtra, lebo teraz to nechcem riešiť fundamentálne veci coinov. Takže dáme long position. Tu máme vstup, stop loss. Aké máme risk reward ratio? No, tu už to máme niečo lepšie, 5,39. Takže pri risku $100 máme zisk 530. A pozrieme sa na ten Hyperliquid. Inak Hyperliquid spod $30 je ako paradička. To som dlho nevidel. Ale otvorím si to na menšom časovom rámci. Hyperliquid, tu máme takzvaného toto, ak niekto nevie, kto to je, čo to je teda, tak toto je Fibonacci. A kde sme na Hyperliquide chceli vstupovať a spravím o tom aj video, zajtra budeme robiť video o Fibonacci, tak vlastne chceme vstupovať na tejto zlatej zóne. Stop loss dávame vždycky pod túto úroveň. Keď nám hitne stop loss, tak sa poruší štruktúra a pôjdeme jednoducho nižšie. Takže pri Hyperliquide vstup. Tieto dve zlaté čiary sa volajú tzv. Golden area, tzv. Zlatá area, kde chcete vstupovať do obchodu. A pod Fibonacci dávame stop loss. A táto zelená, čo je minus 0,618, tzv. 30,9, tam by sme dávali prvý take profit. Táto ďalšia čiara je druhý target, toto je skôr swingový trade. A takisto maximálny možný profit je na tejto bledozelenej. To je tzv. Agresívny take profit, ktorý je veľmi vysoko od vstupu. Mne sa ten hype nepáči. Nepáči sa ti hype sa ti nepáči ako coin, alebo ako funguje bonus Bitunix? Zaregistruješ sa cez môj link a v podstate otvoríš si účet, depozitneš tam doláre alebo nejaké kryptomeny, to už je čisto na tebe. A potom ako depozitneš, tak vlastne stačí, aby si robila objemy a získavaš odmeny ako vouchere a získavaš zľavy na poplatky a tak ďalej. Ahoj Rud. No, tak a pozerám, že tu mám celkom veľa dievčat, to sa mi páči. To sa mi celkom páči, že je to taký babský stream skôr, čo sa týka divákov, to sa mi celkom páči. Takže Hyperliquid, kde by som chcel vstupovať na tejto úrovni, stop loss pod a prvý take profit presne na tejto úrovni. Nemáme Fibonacci, môžem znázorniť bielou čiarou, kde by som chcel presne vstupovať. Plus minus tu niekde, na tejto golden area. Horizontálna čiara, takže poďme. Takže biela. Take profit. Zelená. A stop loss bude červená. Takže stop loss sem. Tak a teraz to máme, ten vstup trošku posuniem. Takže 2,63 máme risk reward ratio, takže pri risku $100 máme potenciálny zisk $263 amerických dolárov. Takže ak máš ešte nejaké otázky na Hyperliquid, tak daj vedieť, ale na dlhodobý dokup určite odporúčam teraz. Toto, čo som znázornil, je čisto len krátkodobý trade. A verím, že Hyperliquid potom, jak sa trh stabilizuje a jak sa aj Bitcoin stabilizuje, tak pôjdeme s Hyperliquidom
chcem vidieť opäť na 50 USD. Takže ten, kto nemá Hyperliquid a uvažoval o kúpe Hyperliquidu, odporúčam kúpiť teraz do spotu. Do spotu, podržať a prvé zisky by som vyberal okolo 45 USD, ale toto môže trvať dlhšie. Není to trade, denný trade, ani týždenný trade, toto je na niečo na dlhšiu trať. To môže byť kľudne aj mesiac, 2, 3, keďže trh nám sa mení veľmi rýchlo. Memecoiny nie, memecoiny moc neobchodujem. Jedine keď dostanem nejaký tip od známeho, čo sa tomu venuje, ale ja osobne nie, lebo ja sa tomu nerozumiem sa moc memecoinom a hlavne nemám tam ani kontakty. Nepoznám moc ľudí, čo obchodujú memecoiny. Poznám jedného chalaniska, čo sa tomu venuje akože profesionálne, čisto len memecoinom, ale to je človek, čo za tým fakt trávi 14 hodín denne a proste má kontakty, má vlastných botov, ktorí mu hovoria, že tento účet patrí nejakému typkovi, čo predtým spravil úspešný memecoin a takéto veci, že takéto tuly má ten typek a dal si s tým fakt, že 3 roky práce, kým došiel na túto schému. Ale ja osobne neobchodujem memecoiny moc. Možno tak Pepe by som ešte zvažoval, niečo také väčšie, jak je Shiba, ale nejaké tie malé shit memecoiny to asi skôr nie, lebo to sa človek ľahko stratí. Máš tam 10 000 obchodov, teda 10 000 memecoinov vzniká denne a tam sa človek stratí proste. Nemá šancu z 10 memecoinov vybrať ten správny. Aj keby si išiel $10 riziko, tak to máš 100 000, to musíš mať $100 000 kapitál, aby si dal do 10 000 memov po $10. A výsledok by bol neviem aký reálne, takže moc neodporúčam. Ale ak sa tomu rozumieš a ak ťa baví kasíno, tak memecoiny odporúčam. Takže memecoiny moc nie úprimne, no. Everybody short. BRSM BTC. OK. Nejaké ďalšie otázky? Tak rozmýšľam, že by som vstúpil do longu na futures, na PVers. Preto, jak som vám ukazoval tuto, tak vlastne na spote som už vonku, profity som vyberal, ale vracia sa nám to na nákupnú cenu, kde som, nie až tam, ale som nakupoval, keď som točil video, som nakupoval tu a vystrelil nám to som hovoril, parabola, krásna parabola, nádherná, $1, jak cukrík. Easy. Ale tí, čo to nestihli, tak na spot by som niečo malo dokúpil, ale ja som z tohto tradu vonku a stále mám mince, ktoré chcem držať až do $2 amerických, keďže pre mňa, aj keby už kon išiel na nulu, tak ja už som vlastne v zisku, takže už ma to netrapí. Listen up to you all got money but still blame numerology. XLMA, Stellar, to je dobrý dinosaurus. To je dobrý dinosaurus, to som nepočul 100 rokov inak, Stellar, že to ešte niekto traduje. Ani neviem, čo sa deje na tom projekte, viem, že to ešte teraz žije, ale za mňa to je dinosaurus. Ako si našiel PVers, niečo som na tom zarobil vďaka tvojmu videu. Asi zarobil asi, hej? No, PVers mi odporúčil, môj známy z Brazílie mi to odporúčil, že nech sa pozriem na ten coin a v podstate sa šiloval sa aj v brazílskej skupine. Takže preto som do ňoho naskočil, keďže žijem v Južnej Amerike prevažne a žil som dlhodobo v Paraguaji a mám vlastne konexie aj v Brazílii, tak mi ho odporúčil známy, čo pozná influencerov a šilovali tento coin veľmi silno. Tak som do toho vstúpil a oplatilo sa to. Ešte plus aj moja analýza vyšla, čo je super, takže som rád, že na tom niekto sprofitoval, nielen ja, ale že teda aj niekto iný na tom zarobil. A pôjdeme na tú analýzu Stellaru. Ideálne asi Coinbase.
Takže pridal som si ho, Stellar. Fú, je to dinosaurus, to ako... Dlho som nevidel, čo sa tu dialo. Keďže Stellar není vôbec v mojom nejakom hľadáčiku. Kto je Gary Greenberg? Dobre, poďme na ten Stellar. Jasné, zase to isté, čo sme videli na Solane. Zase Bard pattern, ktorý sa ťažko obchoduje a reálne vždycky to s ľuďmi s prepáčením vyjebe. No, pozrieme sa na RSI. No, nákupcovia na moc sily nemajú teda. No reálne, čo si myslím o Stellari na 4-hodinovom, by som to riešil asi nejako takto. Teraz by som, nenaberal by som short, nešiel by som do shortu, keďže cena môže ísť aj sem, ale neoplatilo by sa to z hľadiska risk-reward ratio. Takže čo by som chcel vidieť od Stellaru, je drop niekde sem. Tu by som chcel vstupovať. Ideálne, teraz by som nevstupoval ani do shortu, ani do longu, keďže sme v strednom range a tu sa mi to moc nepáči. Takže niečo takéto by som chcel vidieť. Takto, niečo bla bla bla. Vstup. A na point of control. Samozrejme, tento pohyb, túto šípku berte s rezervou, vyzerá to trošku retardovane, ja viem, ale toto by som od toho očakával. A poďme na stop loss. Kde by som, keby toto tradem, tak kde by som vstupoval? Stop loss pod týždenné low. A profit na point of control, čo je táto biela čiara, čiže niekde tu. A dáme long position. Čiže risk-reward ratio 3,45, čo nám pri $100 risku máme zisk 345 USD. Nemám rád SK Language, ale opravdu GG 3.3, tam je veľtlivujem stream. OK, čau. Ak máte nejaké ďalšie otázky, kľudne sa pýtajte. Ak by ste chceli niečo vedieť. Takže za mňa Stellar, jak som ukázal tu na grafe, tuto by som vstúpal. Teraz by som nevstúpal ani do shortu, ani do longu. Chcel by som vidieť niečo takéto, až tu by som chcel reálne vstupovať, kde som ukázal na tom grafe. Skôr nie. No čo nám robí Pivers? To teba si dám sem do altcoinov, aby som ťa potom nemusel hľadať. Dobre, zatiaľ nevidím žiadne otázky. Áno, tuto som mal naznačený vstup a nedropli sme, takže no, ten už asi nedropneme tak skoro. To by musel prísť asi veľký bír. Takže tento scenár sa nepotvrdil, ale potvrdila sa nám táto zelená šípka. Takže ako sme predtým mali tieto dva scenáre, tak krásne vyšiel tento zelený. Krásny pohyb. Nádherná parabola. A RSI sa nám celkom drží. Takže ja si myslím, že nákupcovia za chvíľku budú mať prevahu na 4-hodinovke, ale prepneme si to o niečo nižšie. Kde si myslíš, že je Bitcoin najbližšie? Bomba. Idem na to.
Bitcoin. Len si musím otvoriť správny graf, lebo v tomto grafe som bol minule, tuším sa mi zdá. Jo, len toto si tu musím vymazať staré veci, čo som tu mal. Vždycky mi to potom pletie. Musím si spraviť trošku manažment tých grafov, keďže nie som zvyknutý robiť live stream pre ľudí. A tiež sám sa v tom niekedy zamotám. Takže kam pôjde Bitcoin? No, ja by som to videl, že Bitcoin sa vráti. Reálne čo si myslíme, že Bitcoin sa vráti na vstup teda point of control na tento prvý. Takže tu by som chcel vstupovať. Čo očakám plus minus, hej, môj odhad je niečo takéto. Lebo neviem, aké budú dneska objemy. Následovne čakám odraz. A reálne môžeme ísť asi niekde sem, len si to ešte trošku odzoomujem. Reálne sa môžeme vrátiť až sem. Takže očakávam jemný drop, očakávam jemný dip a po tom dipe očakávam, že cena zase vystrelí hore. Nie som úplne bearish, ale teraz očakávam trošku dip, takže kde by som vstupoval, je niekde jak tu som sa zastavil. Tu by som chcel vstupovať a tu by bol stop loss a take profit by bol vlastne hore. Čiže reálne vstup by som uvažoval niekde na 89 400 plus minus, ak by som vstúpal do Bitcoinu. Ale teraz v tomto štádiu vstupovať nechcem. Nechcem vstupovať ani do shortu, ani do longu, chcem vidieť nejaký price action a momentálne toto mi nič nehovorí na tom 4-hodinovom grafe. Pardon, 30 minútovom. Takže chcem vidieť jemný dip a potom by som vstupoval do longu. Takže môj odhad, jemný dip a push cena hore na aspoň tých, môže byť 92,5, môžem sa myliť, ale očakávam jemnú pumpu tento týždeň. A ak sa dostaneme sem, tak spravím ďalšiu analýzu a potom uvidíme, že kam pôjde Bitcoin. Takže ak máte nejaké ďalšie otázky, tak len sa pýtajte, dajte mi vedieť. Len sa napijem. A Pures sa nám hýbe celkom zaujímavo. Tu by sa dal nabrať nejaký long. No. Pozerám, že predajcovia nám strácajú silu. Za chvíľku príde otočka. A tu máme mesačný vývap. Sme pod EMO. Hej, tu by sa dalo nádherne vstupovať. Presne tu. Takže asi máme nejaký trade. Vidím, že toto by malo zmysel. Toto by malo zmysel, chlapci a dievčatá. Ahoj Rasmond, ahoj Customers Company, ahoj. Ak máš nejaké otázky, ak chceš niečo vedieť, spýtaj sa. A práve idem ukázať jeden obchod, ktorý chcem zobrať. Takže vstup na bielej. No a verím tomu, že sa vrátime. PVRS má veľmi dobrý fundament. Takže kľudne take profit na $1. Nevidím tam žiadny problém. A stop loss. Pochybujem, že pôjdem na tu, takže stop loss niekde na túto úroveň.
teraz si nakreslíme risk reward ratio. Je to trošku dlhší obchod. Stop loss, entry a take profits. Risk reward ratio plus minus 4. To je veľmi dobre. Čiže pri $100 risku máme možnosť zarobiť 400 USD. Takže rovno idem nastaviť rovno aj limitné príkazy a pošlem vám to na Telegram do skupiny. Ale mám trošku problém, že ja mám Telegram na notebooku, ale nemám ho na tomto počítači. Takže neviem ako spravím neviem ako spravím print screen. To nevadí, pošlem vám len vstup, dobre? Musím si nainštalovať Telegram aj na tento počítač. Ospravedlňujem sa, takže vám to pošlem, mám ten trade teraz bez toho, čo vidíte teraz na streame. Dobre, takže poďme to rovno nastaviť. Takže limit. Tak to máme zvýraznené na grafe. 5.8, 5.2. Páku si vyberajte podľa seba, podľa toho, aký máte risk. Takže toto bude stop loss 0. Čiže riskujem menej ako percento kapitálu na túto operáciu, čiže na platforme Bitonic sa dajú celkom ľahko otvárať príkazy. Limit, tuto si nastavíte cenu, tu si nastavíte hodnotu. Ja mám pri altcoinoch mám páku 5, čo znamená, že za $500 krát 5 otváram pozíciu za 2,5 tisíca. A bohato nám to stačí, keďže je to altcoin a altcoiny majú prudké pohyby, takže a ešte tuto krásne vidíme možný zisk a možná strata, čo je menej ako percento môjho kapitálu. Takže open long. A pošlem vám ten trade do skupiny. Mám to tu na notebooku, takže vám to tu pošlem. Takže to máme Beavers. Take profit na jednom USD. A stop loss 471. Risk reward ratio máme plus minus 4:1. Poslal som vám ten trade do skupiny, len ospravedlňujem sa, nemám ako spraviť print screen. Jedine, že by som ho spravil teraz z notebooku, kde mám tiež TradingView. Takže si to nahrám, takže si to spustím sem. Áno, to ešte to nemám aktualizované. A inak, ak máte nejaké otázky, tak pýtajte sa. Tak tuto máme obchod. A tuto môžeme vidieť, že tu máme zadaný limitný príkaz, môžete vidieť na obrazovke. Dalo by sa vstupovať aj teraz, ale myslím si, že môžeme chytiť lepší vstup. Ak nám to ujde a pôjde to na dolár, tak to bude sranda, ale verím tomu, že nám cena ešte jemne dipne. Nechytíme podľa mňa úplný bottom a potom pôjdeme zase hore. Takže ak máte nejaké otázky, chcete niečo pozrieť, alebo máte nebodaj nejaký tip na nejaký altcoin, ktorý by bol zaujímavý aj z fundamentálneho hľadiska, tak mi napíšte. Tu máme obchod, takže čakáme. No som zvedavý, ale pôjdeme ešte vyššie.
Toto má potenciál rast exponenciálne. Tam není limit. Keď sa pozrieme na to aj na CoinMarketCape. Dnes bol trh celkom fajn, na obchodovanie podarilo sa mi urobiť asi 3 pozitívne obchody, ale tak to je super. Andrea, takto sa teším. A čo si obchodovala? Movas... Buslance un... Yo hablo español, pero no francés. Kámo, asi si pomýlil stream. Asi si pomýlil stream, kámo, lebo po francúzsky neviem, sorry. A bol veľký dip, takže pôjdeme hore. Kapitalizácia. To nie je to veľa, 100 mil market, nie je to veľa na tento projekt. Takže mimo toho, ak by nebola cena klesla ešte viacej, tak by som možno niečo nabral ešte do spotu, ale uvidím. Ale ja už som ten coin uzavrel a mám mince, ktoré chcem hodlovať na 2 USD určite. Hodil som obchod. Tu ho máš. Hodil som ho aj na Telegram. Máš ho tam. A dnes $700 zisku, silný štart v pondelok. $700, pekne, tak za to máš nejakú za to máš skoro zlatý steak v Dubaji. Paráda. A $700 a na akom coine, čo si zobchodoval? Takže šéfe, tu máš obchod. Daj mi vedieť, či si už nastavil príkazy, alebo nie. Kde sa viem zaregistrovať? Zaregistrovať sa vieš na stránke Bitunix cez môj link, ktorý je aj v popise tohto livestreamu. A tento link ti dáva aj výhody, máš väčšie zľavy na poplatky a takisto vlastne môžeš získať odmeny. A keď sa zaregistruješ, tak vlastne môžeš získavať vouchere a máš tam proste odmeny. Takže jednoducho cez môj link. A nepotrebuješ ani KYC, nepotrebuješ ešte žiadne overenie, spravíš registráciu, depozitneš krypto, doláre, čo chceš a môžeš obchodovať, nepotrebuješ žiadne overenia. Iba overenie potrebuješ vtedy, keď chceš vkladať, sa mi zdá, cez kartu, alebo keď chceš vyberať fiat menu, napríklad eurá, alebo doláre, alebo hoci čo iné, tak tam už potrebuješ KYC, ale ak si len čisto krypto, tak žiadne KYC a ideš. Čo tu máme ďalej? Tak toto bude to the moon. Ak máte nejaké ďalšie otázky, kľudne sa pýtajte, len si narýchlo niečo pozriem. Tu mám počítač, tu mám jeden monitor, druhý monitor, tu mám malý monitor, tu mám notebook. Vlastne chaos. Prečo práve Bitunix? Veľmi jednoduchá platforma na ovládanie. Ja som sa do tejto platformy zamiloval, keďže rovno na grafe si viem posúvať profit, stop loss a všetko viem nastaviť úplne jednoducho, v podstate aj tento obchod sme nastavili jedným kliknutím, napísali sme čísla a bum, a je to. A skrz to teda, že netrvá KYC, výborná platforma, veľmi ľahko sa ovláda a jednoducho táto burza má veľký potenciál. Takže skrz toto
sa oplatí riešiť si účet na Bitunixe. A majú takisto aj veľké rezervy a vlastne stretol som sa aj s tímom. A keď som videl ich office, ty vole, som si povedal, že oni vedia, čo robia. Takže bomba. Takže ak nemáš tradingový účet na Bitunixe, tak sa zaregistruj. Takže čakáme na tento obchod, klídeček. A pozrieme sa, čo nám robí Bitcoin. No, myslím si, že pôjdeme niekde, pravdepodobne možno bude aj trade na Bitcoin, pravdepodobne. Pravdepodobne vám pošlem aj trade na Bitcoin, ale neviem, či počas livestreamu. Lebo ešte som si není istý, ale chcem vidieť, čo sa bude diať tu a potom by som poslal trade. Ďakujem. Rado sa stalo. Ak máš nejaké ďalšie otázky, neváhaj a pýtaj sa. Miss Nakamoto, no čo ten obchod? Otvoril si to či nie? Haló? Pýtal si obchod šéfe a ani si sa už potom neozval, kámo. Si otvoril obchod a si sa na mňa vykašľal, čo? A niečo sa nám deje. Ale ešte by som počkal určite. Ešte by som počkal na nejaký pohyb. Láska moja. Ďakujem. Fešanda. Armani, ty si ešte tu? Či už si to líbol? Musím si prerodiť tie coiny reálne do USD a nie do USDT. Aby som mal presnejšie analýzy. Takže Armani už tu asi není. Už nás opustil. No poď. Poď na túto bielu, vstúpime a tudumun. No čo je, ľudia? Pýtajte sa, ak chcete niečo vedieť, len mi povedzte a ja vám to zodpoviem. A zajtra bude video o Fibonacci. Zajtra budem robiť video o Fibonacci, tak dajte mi potom vedieť, že určite mi dajte like a dajte mi potom vedieť, ak sa vám toto video páčilo a či sa vám viac páčia videá ohľadom coinov, alebo ohľadom nejakej stratégie, napríklad ako som robil video o RSI, tak teraz budem robiť video o Fibonacci a potom môžem spraviť nejaké equal low, equal high a ešte nejaké iné stratégie môžem spomenúť. Tak dajte mi potom určite vedieť do komentárov, čo si myslíte o týchto videách, že či chcete viac videí ohľadom coinov, alebo chcete viacej videí ohľadom nejakej stratégie. Dajte mi vedieť, čo sa vám pozdáva viacej. Lebo napríklad Pivers, parádička. Ten, kto nakúpil Pivers a predal na $1 a vydal si zisky a ešte drží, tak paráda.
Dobre, takže poďme sa pozrieť Ripple. No to vidím niekde tu. Armani, kde si? Mám tu tvoj Ripple, ale nejak asi si už odišiel ešte tu. To by mohol byť dobrý trade tiež. To by mohol byť dobrý trade, chlapci a dievčatá. Ale ešte sme ďaleko od vstupu. Takže to... Ale nechcem posať ešte limitky. Pozerám, že iba Nightbot nám tu komunikuje a nikto so mnou nechce komunikovať, tak vyzerá. Dobre. Tu by sa dalo... To by mohlo byť ono. Keď očakávam má aj raz Bitcoinu. Toto by bol dobrý trade. Takže horizontálna. Ďalšia tuto približne vstup plus minus. A take profit. Len zmením farby, aby to bolo trošku jasnejšie, nech tu nemám len zelené čiary jak dement. Takže biela vstup, červená stop loss a zelená take profit. Long position. $4.13, pekne, to by šlo. To by šlo. Keďže máme to dosť podobné aj s Bitcoinom, keďže vlastne Bitcoin a altcoiny teraz korelujú brutálne. Jak nám na tom stojí Bitcoin dominancia? No. Zatiaľ nám to nevyzerá na nejakú alt season. Žiaľ. Ale Piver bol dobrý príklad toho, že keď je coin s dobrým fundamentom, tak dajú sa chytiť zaujímavé altcoiny, aj keď není alt sezóna podľa toho, čo vidíme teraz na grafe. Strašne vysoko je stále tá dominancia. A či začne klesať... to neviem reálne, no. Či nám začne klesať. Strašne zlome v tomto range. Od augusta sme v tomto range stále. A nevieme sa z neho dostať. To bolo prepravané RSI. Hej, no pre alt season a altcoiny toto nevyzerá dobre. Ja myslím si, že dominancia nám ešte bude chvíľku stúpať a klesať. Exitos. Gracias. Takže ak si to ešte niekto ostal, dajte mi, ak máte nejaké otázky, čo by ste chceli vedieť, alebo čo by ste chceli vidieť. Len sa ozvíte a dám vám vedieť. Jak nám to vyzerá s tradeom, ešte nám nákup nechytil.
Dolarový index. Point of control. Spadli sme. Boli sme chvíľku nad EMA, teraz sme pod EMA. Tu by mohol byť retest. A potom by sme išli nižšie opäť na túto úroveň. Kapitalizácia, total. $3 bilióny, nádhera. No, ale mohla by sa nám kapitalizácia vrátiť na point of control, aby sme videli poriadne pumpy. To by bola paráda. No čo ľudia, sme tu? Rakel, koľko je hodín v Dubaji? Ja mám teraz 11 hodín večer. Odporúčate nejaký konkrétny čas na obchodovanie, alebo to závisí výlučne od trhu? Oplatí sa obchodovať aj ráno európskeho času, alebo takisto sa oplatí obchodovať tiež, keď sa otvára americký trh. Takže okolo... Amerika sa otvára o 3:00, tuším, ich čase. Čiže v európskom čase to je okolo... No vlastne v tomto čase, v ktorom som zapol livestream, sa oplatí obchodovať. Ale keď si aj v EU, tak aj ráno, aj vlastne po obede sa dá obchodovať. Takže ty si na Slovensku, predpokladám. Takže ty máš o 3 hodiny menej, čiže ty máš 8, čo je ideálny čas. Ja tu už mám 11 hodín, keďže som v Dubaji. A oproti USA máme rozdiel 8 alebo 9 hodín. Idem to aj pozrieť, lebo nie som si istý, aký je vlastne rozdiel. Juan Alfonso, saludos. Hola, bro. Takže alebo potom ešte väčšinou, keď sa otvára azijský trh, čiže ráno dubajského času, čo je veľmi skoro ráno európskeho času. Keďže Dubaj má bližšie k Ázii, tak sa oplatí tiež ráno dubajského času sa tiež oplatí obchodovať. Dúfam, že nám neodletí, inak ma porazí. Takže ak máte nejaké ďalšie otázky, neváhajte, pýtajte sa, ak chcete vidieť nejakú analýzu alebo čokoľvek, tak len mi dajte vedieť. Dobre, pozrieme sa na BTC.
Mesačné low, týždenné low. Pôjdeme up. Len ešte by som počkal so vstupom na nižšej úrovni, teraz by som ešte nevstupoval. Takže ľudkovia, ak máte nejaké otázky, pýtajte sa. Som tu na to, aby som vám zodpovedal všetky vaše otázky. A ak máte nejaké túžby, to už je druhá vec. Takže nemám otvorený, asi nemám otvorený tento panel, aby ľudia videli, takže ľudia, kto tu je nový a kto to nevidel, premeškal, tak vlastne tu máme otvorený obchod. Takže tu limitný príkaz na bielej čiare, stop loss na červenej čiare, take profit na zelenej, čiže no, profit je reálne na $1. Takže kto nemá otvorený tento obchod, môže si ho otvoriť na platforme Bitunix. Môžete sa zaregistrovať cez môj link a môžeme spolu získavať odmeny. No tak ľudia, pýtajte sa. A pozrieme sa. Te seguimos siempre desde Paraguay. Gracias. Ak ste prekvapení, že prečo tu mám paraguajských fanúšikov, tak v podstate, ako som spomínal, tak aj v shortoch, tak vlastne ja som žil dlhodobo v Paraguaji vlastne od roku 2022 a mám tam veľa známych, veľa kamarátov a mám odtiaľ aj frajerku, takže Paraguaj odporúčam tiež ako daňovú rezidenciu a ako alternatívnu krajinu, kde sa dá žiť veľmi lacno a užijete si tam veľa zábavy. Takže kto ešte nebol v Paraguaji, odporúčam tam ísť. A tiež, ak by ste chceli pomôcť s rezidenciou alebo s niečím, tak tiež vám s tým viem pomôcť. Dobre, poďme nižšie ešte. Poďme dipovať. A keď budeme tu, tak sa rozhodnem, že či pôjdeme do obchodu alebo nie. Lebo toto shortovať nemá význam. A zlato som dlho nevidel. To zlato robí zaujímavé pohyby. Kas. Pozriem, len som chcel pozrieť v rýchlosti zlato. No toto vyzerá na spadnúť, otvorím si denný graf.
To vyzerá Rising Badge. No, zlato by sa tiež dalo zobchodovať, ale... Litecoin. Pozriem najprv ten kas, čo poslala Andrea, aj keď som vlastne ten som už analyzoval. Kas. Tu je kas. Dám si ho sem. Takže kas. Máme tu obchod. Ak by som zobchodoval, tak by som zobchodoval asi nejako takto. Počkal by som si na vstup na 5 centoch. Stop loss by som dával tuto, kde máme červenú čiaru. A take profit sem, keďže očakávam, že Bitcoin pôjde hore, tak pôjdu hore aj altcoiny, takže je tam krásny potenciál na zisk 5,39 risk reward ratio a poďme na ten Litecoin. Litecoin je tiež dinosaurus, ktorého tu nemám, takže ty obchoduješ, takže Trades, ty si uletel, keď obchoduješ takýchto dinosaurov. Litecoin. Futures. To není Litecoin USD? Tu je. Lebo ideálne je tie coiny analyzovať v USD a nie v USDT. Na dennom grafe. To isté ako ostatné altcoiny, ale sme pod EMO. Ale pozerám, že si držíme klzavý objem. Takže tiež ako vlastne ostatné altcoiny, tiež to závisí vlastne od Bitcoinu. Takže tiež očakávam pravdepodobne dip niekde maximálne, to už to nebude ani veľký dip, niekde k $80. Kľudne na 95. Ale tiež to bude chvíľku trvať a teraz si to pozrieme zo 4-hodinového. No, tak to je krása. Takže tu by to mohlo byť oveľa presnejšie na tom 4-hodinového. Hodl. Presne tak, hodl kámo, hodl. No. To vidím niečo takéto. Tuto máme na tej zelenej, čo je taká tá paskovaná čiara, tak tam máme denné low. Ale tam už sa podľa mňa nedostaneme, takže niekde tu by sa dalo vstupovať. Okolo tých 80,5 plus minus, ale podľa mňa není hanba vstúpiť na 81. Takže niekde to môže sa stať niečo takéto. Jemný dipík. Bam. Pardon. No, niečo takéto, len teda som plus minus takýto pohyb. Takže na tých 95, keď nám Bitcoin pôjde na tých 93 zase, tak Litecoin na tých 85. Čiže ak by sme chceli riešiť nejaký trade na Litecoine, na tomto dinosaurovi, kľudne vstup niekde. Nemal som tú líniu, takže vstup trošku nižšie. Dajme tomu, že 81. Potom si to aj takto viete meniť hodnoty priamo na čísla, nemusíte hýbať myšou, ak niekto nemá skúsenosti z TradingView. Takže ak by sme chceli dobre risk reward ratio, takže farby máme správne a poďme si to tu načrtnúť. Nie Fibonacci, pardon, long position. Nejak mi to blbne niekedy.
Pozerám, že nikto nič nepísal. Uh, 4,7, takže dá sa spraviť pekné zisky tiež. Tieto pohyby sú reálne korelované s Bitcoinom, keďže vlastne všetky altcoiny majú plus minus takúto analýzu. Jedna výnimka je Piverse, keďže Piverse je altcoin s veľmi silným fundamentom. Takže tam do toho pohodluje do $2, tak a teraz si nakúpi. A nebodaj by to niekto chcel tradovať na futures, ale nie s veľkou pákou, tak môže na tom zarobiť balík. Takže kto nevidel video Piverse, odporúčam pozrieť na YouTube video, kde som vysvetlil, čo je Piverse. A vlastne tam som riešil aj vstup. A ja som nakupoval na 50 centoch a krásne nám to vystrelilo na $1, kde som vlastne mal príkazy, kde som sa zbavil určitej časti, vybral som nejaký zisk a zbytok si nechávam nahodl až nad 2 USD. Takže už to neriešim, ale kto chce, tak vlastne máme tu trade, ktorý nám pravdepodobne za chvíľku hitne limitný príkaz. A verím tomu, že Piverse ešte vystrelí naspäť, takže toto je futures trade. A máme tu risk reward ratio 4, takže ak riskuješ $100 na obchod, môže zarobiť 400 a ak riskuješ $50, tak môže zarobiť 200. Takže 2 kilečka doma. Takže na peknú večeru by to bolo. Takže ľudkovia, pýtajte sa, ak máte nejaké otázky. No, za chvíľku nám to hitne limitku. Poď. Deepik, vstup. Podľa mňa môžeme dipnúť aj o niečo nižšie a potom príde pumpa. No čo, ľudkové, je tu ešte niekto na tom streame? Celkom ma to bavilo, keď ste písali a ste sa pýtali. Ako sa nám to pohybuje? No za chvíľku nám to chytí vstup. Chypujem tak do pol hodiny. A Bitcoin nám tiež do pol hodiny, áno, začína nám Bitcoin dipovať. Nikto nič. No tak ľudkovia, však nehambíte sa. Spýtajte sa ma čokoľvek.
Takže Bitcoin nám začne dipovať jemne, to nám dipne aj Pivers a potom chcem vidieť pumpu. Dámy a páni. Michal Lopalka, čau, našiel som ti úplne random, jak začať s tradingem, už dlhšiu dobu přemýšľam, že to skúsim doporučiť napríklad nejakú dobrú knihu. Vieš čo, ja akurát je to celkom sranda, kámo, neviem si robiť srandu. Ja v podstate pripravujem taký e-book pre úplných začiatočníkov. Mám to zatiaľ v anglickej verzii, ale dávam to do slovenčiny. Zajtra by som na ďalšom streame, možno zajtra, budem tiež streamovať, tak vlastne zajtra by ten e-book mal byť hotový aj v mojom jazyku. A v podstate môžeš sa pridať do môjho telegramového kanála a tam ti ten e-book pošlem proste zadarmo. Vlastne bude to vysvetľovať základné veci, ako obchodovať s risk managementom a nejaké také základné indikátory. Takže tak. A kľudne, ak máš nejaké otázky, tak sa ma opýtaj. S tradingom sa oplatí začať určite, len treba ísť na to opatrne a hlavne, ak si začiatočník, nemať vysoké očakávania a ísť na to s rozumom a hlavne dodržovať risk management vždycky, lebo ja keď som začínal, ja som prvýkrát obchodoval v roku 2017 ešte na platforme BitMEX a tam bola 100-násobná páka a to bolo vtedy nové. A tam som odjebal nemalo peňazí tiež, takže odporúčam ti určite začať pomaly, ale pridaj sa do môjho telegramového kanála a keď bude ten e-book hotový, tak ti ho pošlem a vysvetlí ti to úplné základy. Budeš tam mať základné indikátory, ktoré používam a budeš tam mať aj základy risk managementu, čo je pre trading veľmi, veľmi dôležitý. Bez risk managementu sa dlhodobo nedá obchodovať, keďže sa mi to stalo v minulosti, že mal som veľa ziskových obchodov, ale potom sa stalo to, že som nevedel som ani poradne používať stop loss a v podstate tri zlé rozhodnutia ma stálo. V 2017 som takto prepálil $5,000, ani neviem ako, proste, lebo som bol blbec. Musím si trošku zvyknúť na tú kameru, takže toto je môj prvý livestream. Predtým som v živote som nestreamoval predtým, takže rád ťa tu vidím, kámo, a určite sa pridaj aj na môj Telegram a ak máš nejaké otázky aj na Telegrame, tak sa ma spýtaj, keby si chcel niečo vedieť alebo nejak poradiť. Díky, mrknu na to. Dobre. Fajn. A inak, Michal, ešte taká otázka. Trading, ako myslíš tak, že ty si ani ešte si nikdy nekupoval krypto, alebo riešiš napríklad, ako som vysvetľoval v nejakých videách, že robíš čisto len akože spoty, že napríklad nakúpim si Bitcoin, alebo Litecoin, alebo Solanu a nakúpim si napríklad na tejto úrovni a proste neriešim to a predám, keď mi cena vystrelí. Lebo krypto je dosť delikátne. Takže pol 12. Inak ja som teraz v Dubaji a ja už tu mám pol 12. v noci. Takže ešte to vidím na takú pol hodinku, keďže si tu. Nemám žiadne skúsenosti. Aha, čiže ty si ani s kryptom nikdy nič nerobil. Čiže napríklad ani s peňaženkami si nič nerobil. Ak to chápem správne. Lebo aj s týmto ti viem poradiť, že keby si nechcel napríklad, že by si chcel riešiť trading, ale chcel by si riešiť aj nejaké coiny, že ktoré by si chcel držať ako na svojej peňaženke, tak aj s tým ti viem pomôcť. S týmito technickými vecami. Keďže ako začiatočník
som to mal tiež chaos, že akú peňaženku používať, ako ju nastaviť, ako funguje seed phrase. Proste človek, čo nemá skúsenosti s kryptom, tak a keď sa to učí sám, tak to má veľmi ťažké, lebo som sa učil sám a hlavne som začal v roku 2017 s kryptom, keď ešte to nebolo to ešte ani také mainstreamové reálne. A vtedy naozaj neboli až také dobré zdroje, ako sú dnes. Že dneska si ten človek vie už oveľa ľahšie dohľadať tie informácie, ako operovať s valetkami a tak ďalej. Dík, přidám sa do tej skupiny. Super, teším sa. Určite sa pridaj, keď ten e-book bude hotový, tak ti ho pošlem. Ja ho pošlem do tej skupiny a ty si ho môžeš potom odtiaľ stiahnuť rovno z toho Telegramu. Takže nebudeš to musieť nikde hľadať, proste bude to na Telegrame pripnuté. Čo nám robí BTC? Nechce sa mu padať. Píver. Inak, ak si tu nebol, tak tuto otvárame obchod na platforme Bitunix. Ako vidíš sezónu? Myslíš alt sezónu? Rád by som videl alt sezónu, ale keď som sa pozrel na Bitcoin dominanciu, tak nevyzerá to bohvie ako. Lebo poriadna alt sezóna nebola. A neviem, či aj bude, keďže najväčší problém je, že máme strašne veľa coinov a v dnešnej dobe už neviem, či uvidíme, či reálne môžeme vôbec vidieť alt sezónu, ako sme videli v roku 2017 alebo v roku 2021. Poďme sa na to pozrieť, na Bitcoin dominanciu. Ale nevidím tomu zružovo. A strašne dlho sa držíme sa strašne dlho v tomto range. Keď som bol ešte v Paraguaji, v októbri, tak som si myslel, že nám dominancia začne dropovať niekde k 56% a teraz, že sa pomaly alty začnú hýbať, ale nie. A pozerám, a tuto máme mesačné high a mesačné low, 58, 61. A strašne dlho sme v tomto reži. Tento bík ignorujem, toto bolo veľmi krátko. Ale veľmi dlho sa držíme na tejto úrovni. Takže ja momentálne čo očakávam je, že zatiaľ Bitcoin dominancia bude jemne stúpať a potom sa uvidí. Takže čo sa týka altcoin sezóny, ak by mala byť nejaká altcoin sezóna, tak chcel by som vidieť klesať Bitcoinovú dominanciu aspoň niekde 55% a potom 50%, aby sme vedeli poriadnu altcoin sezónu. A za mňa nebude žiadna altcoin sezóna, dokým Ethereum nedá aspoň $6,000. Lebo toto čo sme teraz videli, tak toto nebola altcoin sezóna. Akože áno, boli coiny, čo vypumpovali, napríklad Hyperliquid, to sa dalo veľmi dobre chytiť, ale ja som sa o ňom dozvedela až neskoro, aby letel, tuším, z $8 na $50. Takže tam bol 5,5 násobok, ak to niekto kúpoval na tej cene. Takže tak, no. Takže altcoin sezóna zatiaľ nedohľadne. A skôr si myslím, že v najbližšej dobe nie. V najbližšej dobe neočakávam nejakú crazy alt sezónu. Rád by som ju videl, lebo však tiež mám nejaké altcoiny na spote. Ale zatiaľ nám všetko naznačuje, že nejaká crazy altcoin sezóna nebude, no. Takže tak. A ak máš nejaké altcoiny, lebo teraz očakávam, že nám Bitcoin trošku, podľa teba aké alty prežijú? Tak podľa mňa, tak určite blue chipy. Vysvetlím ti, čo sú blue chipy. Blue chip, Ripple. Určite, proste vyhrali súd s Fedom.
čo ich Fed ich drbal za neviem koľko rokov ani vlastne drbali za to. Takže Ripple, ja nie som fanúšik Ripple, ale určite Ripple, to je blue chip. Je to coin, ktorý má históriu a ktorý dokázal vyhrať súd nad Fedom, takže určite za mňa napríklad Ripple je blue chip. BNB, BNBčko, proste coin najväčšej burzy. Stále rastie každým bull marketom BNB dáva nové ATH. Takže BNB, ak by kleslo BNB, určite BNB by som kúpal. Takže XRP, BNB, Solana, najviac zaužívaná L1, blue chip, veľa meme coinov a už má aj iný use case, takže Solana, blue chip. Cardano neviem, Cardano nehodnotím moc ako blue chip a není ani moje obľúbe, takže jednoznačne Bitcoin, Ethereum, Ripple, Binance Coin, Solana. Takisto nie som fanúšik Tronu. Nikdy som tento coin nemal nejako v obľúbe. Takže, ale žije a ľudia ho používajú stále. Ahoj švagor. Ahoj. Jak sa máme? Takže napríklad Chainlink, to je tiež blue chip. Coin, ktorý je veľmi zaužívaný. Takže blue chipy máš na tie Monero. Monero je super coin. Ja ho mám rád skrz ako súkromie, lenže problém Monera je, že je veľmi teda regulovaný a v Európskej únie je aj zakázaný. Ale aj to, že je teda regulovaný Európskou úniou, tak neznamená, že Monero zomrie a Monero je veľmi silné a stabilné. Takže Monero... Litecoin to už je taký dinosaurus, to Litecoin by som už ani do portfólia nedával, ale také blue chipy, samozrejme Bitcoin, Ethereum, Ripple, Binance Coin, Solana, Hyperliquid určite, výborný projekt, L1, derivátne obchodovanie, vysoké volume. Takže za mňa Hyperliquid je jeden z projektov, ktorý vydrží v ďalšom cykle na 100%. Hyperliquid. Takisto Monero, Stellar, to je tiež taký dinosaurus, ktorý nemá moc nejakú hľadačiku. Avax, tam asi takisto nič moc. Ale čo by mohlo posilniť v budúcnosti je TON. Lebo TON však Telegram využíva veľmi veľa ľudí. A v podstate, keď som si pozrel ako je na tom TON, aj čo sa týka objemov, tak teraz je to v plienkach oproti takej Solane. Takže TON v ďalšom cykle, ak sa Telegram ešte viac dá do povedomia, a keď vidím, aké aplikácie Telegram vymýšľa s tými hviezdami a s tým TONom prepojením ako takým, tak myslím, že TON má obrovský potenciál v ďalšom cykle. Keďže teraz ho máme, ja si pamätám, že TON sme mali, som ho videl, myslím, že na $7 bol TON, nie? Počkaj, pozriem sa. Nepamätám si to. Áno, dobre hovorím, hej. A pekne nám to vyklesalo. Takže akože TON na nejaký hodl okup by sa dalo naberať aj teraz určite. Lebo má to obrovský potenciál za mňa, len je nevyužitý. Keďže není tam vôbec skoro žiadne volume na ich aplikáciách. Meme coins. Meme coiny možno ako Pepe, Shiba, také tieto veľké memečka, OK, môže byť, ale nejaké meme coiny ako nejaký úplný shit na Solane, robil som o tom aj shorty,
A môj názor o memecoinoch je, že proste 10 000 memecoinov ti vzniká denne cez vlastne pump fund. A za mňa nevidím tam nejaký zmysel a hlavne trafiť správny memecoin je oveľa ťažšie ako trafiť správne číslo na rulete. Takže memecoiny, keď tak možno PP, Shiba, niečo čo má históriu, niečo čo má nejakú reálnu komunitu a nie hľadanie nejaký proste, nie hľadať ihlu v kope sena. Takže ja osobne memecoiny ani nejako neriešim. Jedine, že keby som dostal nejaký tip od nejakého známeho, že teda vie, kto je za tým a tak ďalej, tak možno, ale sám od seba memecoiny to nie. No, za chvíľku nám to zoberie ten obchod. Čo ten BTC? Teraz nie sú žiadne objemy. Enu som odpredával na 80 centoch. Ena a Pump, to neviem čo je. Enu poznám. A Pump, to neviem čo je. Ja myslíš Pump Fam asi, nie? Pump. Puma Futures to asi nie. Pump, myslíš Pump Fam? Spam F, lebo neviem, čo myslíš Spam F. Enu poznám, Enu nemám, Enu som vyhadzoval na 80 centoch. A teraz je nejakých 30 alebo koľko. Ale Pam F, neviem, či myslíš Pump Fun, alebo asi Pump Fun predpokladám. Pump Fun, tam som tedy išiel do toho presale. Presale bol 0,004, ak si dobre pamätám. Opla. Pump Fun, no... Ja by som do toho už nevstupoval, ja som Pump Fun som kúpoval v tom presale a ja som to vyhadzoval niekde, ja som to vyhadzoval ako keby aj hneď po štarte. Čiže ja som tam na Pump Fun som to kúpoval to bol 0,004, bol presale a ja som to vyhodil, čiže nejakých 60-70% zisk a už som to neriešil. Pre mňa Pump Fun je niečo, čo ma neoslovilo, keďže ja nie som memecoiner. Takže ja som vedel, že to spraví nejakú pumpu, zarobil som na tom 70% a vlastne som to vyhodil. Ale či by som do toho teraz vstupoval, neviem. Keď sa pozriem na graf, tak nevyzerá to moc presvedčivo. Ale je to relatívne na silnom supporte. Takže mohla by dojsť pumpa, ale ja by som osobne Pump Fun netradoval. Môj cieľ bol vtedy vlastne zobrať presale a vlastne zarobiť a to mi vtedy vyšlo. Keďže to vlastne tuto som vystupoval, niekde sa mi zdá, keď to spravil tú prvú pumpu, tuto som to niekde vyhodil a už som to ďalej neriešil. A Enu už nemám a ani nejako neplánujem, keďže tam na Ena má dosť unlockov, takže Enu
Ak by pumpla jedna, a ak máš nejakú enu, tak by som sa z časti z toho asi zbavoval. Takže ak ešte máte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Ja dávam si ešte takých 15 minút. Bitcoin a Ethereum? No, v podstate odpoviem ti ľahko. V podstate všetko spolu teraz strašne koreluje. A keď sa pozrieme na Bitcoin, počkaj, prepáč, Bitcoin. Tak ja očakávam, v krátkom novom horizonte očakávam rast. Teraz by som chcel vidieť pumpu na aspoň 93 000. A tam ak sa udržíme v nejakom range, tam ak sa dokážeme udržať v nejakom range, tak reálne si myslím, že môžeme ísť opäť na 100 000. Áno, to mám v tomto grafe vyznačené. 74 000 na Bitcoine si myslím, že ešte není v hre. Podľa mňa tam ešte nepôjdeme. Takže reálne čo vidím je skôr udržať sa na tejto úrovni. Takže tým pádom, ak pôjde Bitcoin hore, tak logicky pôjde Ethereum, to máš to isté. A ak sa dokážeme udržať na tejto úrovni a neodjebe nás zase dolu, hej, tak pôjdeme ku 100 000. A tam, ak sa udržíme, tak pravdepodobne ešte sme doteraz v bull markete. Lebo ešte by som netvrdil, že sme v bíre. Takže ak udržíme túto úroveň, tak očakávam, že môžeme ísť na túto úroveň. Ku 100 000. A tam to bude veľmi, veľmi zaujímavé. A kde by som teraz vstúpal do Bitcoinu, chcel by som vidieť jemný dip. A hop, hore. Takže v jednoduchosti, aby som ťa si odpovedal, keď si vieš predávať. No ja to mám ja to obchodujem na futures, čiže ja si pozriem setup, ale kde by som teraz vstupoval, toto neriešime hodl portfolio, riešime čisto trading. Otvorím si tento graf, kde som si toto tu načrtol. Čiže na 30 minútovom očakávam návrat niekde na túto úroveň. Takže tu by som dával nákup a take profit 93 000. A stop loss by som dával, môžem ti to takto znázorniť rovnými čiarami. Takže tu by som niekde chcel vstupovať. Samozrejme si chcem ešte počkať na nejaký price action, ale keby som videl, že na tejto úrovni sa budeme držať, tak by som vstúpil. Proste išiel by som do longu. Tak chceme mať dobrý risk grade, takže stop loss niekde sem. Pod túto sviečku. Vyznačím to červeným. A TP, jak som hovoril, na 93. Long position. Čiže risková 5,66. Čiže ak na trade riskuješ, sa to počíta so $100. Takže ak na trade, ak tvoj stop loss je $100, tak zisk, ak to trafí zisk, tak zisk je 566. Takže aj vlastne toto je dôležité v tradingu, mať vyššie risk reward ratio, lebo keby máš risk reward ratio 1:1, tak v podstate keby si mal viacero stratových obchodov, čo sa stáva, tak v podstate by ti rýchlejšie by ti klesal kapitál.
Takže Bitcoin vidím plus minus nejako takto. Očakávam jemný dip a boom na 93. Môžeme ísť aj teraz. Môže sa stať, že nám tu vypumpuje teraz na 93 000, ale nemyslím si, ešte očakávam takýto jemný dip. A tu by som do longu ani ešte nevstupoval. Ale môže sa stať, že sa mýlim a cena nám vyjebe rovno na 93 bez toho, aby sme sa tuto motali. Ako nám vyzerá obchod? Takže ak ešte máte nejaké otázky, tak len sa pýtajte, ja to vidím to ešte na takých 10 minút maximálne. Nič moc sa nedieje, ale tuto máme obchod a už nám to začína klesať. Takže mohlo by nám to už chytiť nákup na tom Pivers. Bitcoin v roku 2030. To je dobrá otázka. V roku 2030. To potrebujeme to asi mesačný graf. No sem sa nedostáva na 23 000 asi nie. V 2030. To máme niekde, to máme až túto niekde, hej, 2030. Aby to bolo trošku presnejšie. V 2030. No, podľa mňa v roku 2030, keďže ak by bol teraz bear market, nejakú, neviem, toto býva vždycky to býva, že bear napríklad z 2017 sme sa toho vyhrávali 3 roky a potom rok bol bull market. No podľa mňa v roku 2030 by sme mohli vidieť niekde cenu okolo 200 000. Podľa mňa okolo 200 000 v roku 2030. Podľa mňa cez 200 000 by to mohlo byť. Ale presnú cenu si nedovolím určiť, lebo naozaj nevieme, že jak sa to vlastne celé bude vyvíjať. Či nebude náhodou zase nejaký fuck up, či nepríde zase nejaká blbosť ako nejaký covid alebo niečo, čo sa môže stať. Takže netrúfam si povedať presne, ale z dlhodobého hľadiska by to mohlo byť nejako takto za tých 5 rokov. Ale bavíme sa o 5 rokoch, takže tak uvidíme. Samozrejme to treba to sledovať z menšieho časového rámca, keďže takto ťažko povedať. Takže ešte tomu dávam takých 5 minút, ľudkovia. Ak si nevidel, tak tuto zdieľam obchod, mám to nastavený vstup, stop loss a take profit.
A tento obchod som vzdielal aj do telegramovej skupiny. A čakáme ešte na vstup. Takže ešte ak máš nejaké otázky, tak pýtaj sa. A potom, keby si nestihol, tak potom po streame budeme ešte chvíľku na Telegrame, ja už tu mám 12 hodín. Cez $1 000 000. Cez $1 000 000, neviem či ale v roku 2030. Lebo podľa mňa už nebudú, ja si myslím, že už nebudú také parabolické rasty, jak boli. Aj teraz, keď si zoberieš, že môžem ti to ukázať. Keď si to pozrieš, jak sme... A toto není ani kompletne aktualizované. Chýbajú mi tu dáta. Lebo chcem sa vrátiť k roku 2000... Áno, presne som chcel ísť. Keď si to zoberieš, hej? Jak Bitcoin z ničoho, v podstate reálne z ničoho, hej, reálne skoro z ničoho, sme išli plus minus $1000, potom z tých $1000 sme krásne išli na $3000, to si pamätám ešte v roku 2017, keď sa hovorilo, že Bitcoin prvýkrát hitol $2500, to si ešte pamätám, ty vole, v roku 2017. A parabola jak svina, bám. Tuto sme mali to all time high na tých 20 000 prvýkrát. Takže reálne sme išli z 1000 plus minus na 20 000. Parabolický pohyb jak svinia. Potom sme mali bear market a klesli sme až na... Tu sme klesli... Áno, tých 3200 bol, tuším, áno, túto 3200 bolo dno. Ďalší návrat, ale nie ku ATH. Stále sme boli v bear markete. Tuto bola akumulácia. BAM. Prekonali sme ATH. Toto bol druhý bull market. Prekonali sme ATH a ATH bolo 68 000, čiže trojnásobok. Trojnásobok z ATH. Čiže predtým sme išli z $1000 na 20 000, čo je 20 násobok. Teraz toto ATH bolo 3,5 násobné. Bolo 3,5 násobné. Takže už to nebol taký parabolický pohyb, jak sa očakával, že vtedy vlastne už v roku 2021 sa hovorilo, že ak Bitcoin pôjde na 100 000 a neviem čo, ale bola to blbosť a vidíš, čo stalo. Bam. Vrátili sme sa na predošlé ATH a ešte sme padli nižšie. Takže ďalšie dno bolo 16 000. Keď sme sa vrátili na predošlé ATH a ešte sme jebli viac. Takže toto bol ďalší bear market. Bam! Prekonali sme ATH. Bam! Tu sa vytvorilo nové ATH. A pravdepodobne je to možné, ešte nemôžem dať za to ruku do ohňa, ale je pravdepodobne, že toto, čo vidíš, je ATH tohto cyklu. Takže ak je toto ATH tohto cyklu, takže čo sa môže stať je, že sa vrátime aspoň, označím ti to tým štvorcom, môžeme sa vrátiť na túto úroveň. Na predošlé ATH a ešte nižšie. A tuto budú akumulačné zóny. Takisto ešte aj pod ATH môžu byť akumulačné zóny. Takže môžeme ísť kľudne na... Ak toto bolo ATH, tak kľudne môžeme, minimálne sa zastavíme tu. Spadne Bitcoin niekedy pod $50 000.
Možné to je, možné to je. Možné to je. No, tu máme swing, ktorý nás dotiahol na tedajšie nové ATH. Takže áno. Takže reálne prvá akumulačná zóna, druhá akumulačná zóna. Nižšie si už nemyslím, že by sme išli. Nemyslím si, že by sme išli na 2, nie, to si nemyslím. Pod 50 áno, ale pod 40 už nie. To si už nemyslím, že by sme videli niekde tam cenu. Takže ako som povedal, ak toto bolo ATH, čo je dosť pravdepodobné, tak drbneme a poriadne. Takže aj z toho z titulu neočakávam milión do roku 2030, keďže ako vidíš, ako si videl, tak tie rasty už nie sú také parabolické. Napríklad od tohto ATH, čo sme mali v roku 2021, ak sa hovorilo, že Bitcoin pôjde na 100 000 a nebolo to tak teraz už to ATH není ani dvojnásobok. Už to není ani dvojnásobok ATH. Takže už sa nám to znižuje, tá parabola, že už proste, jak v roku 2017, bam, parabola, jeb, potom menšia parabola a teraz tento market maličká parabola, že nič, hej, že v podstate není to ani dvojnásobok ATH. Takže milión možno v roku 2035 a viac, pravdepodobne. Lebo neočakávam žiadne nejaké bláznivé parabolické rasty. Keďže ako vidíš, tak ten vrchol sa už len znižuje, že už to nebude robiť také násobky. Teraz prišli do krypta. Teraz prišli do krypta veľryby. Veľryby sú už v krypte dlho. Aj ETF-ka sú tu už nejaký čas. Takže tak. Aj na Bitcoine už máš ETF-ka, aj na Ethereum máš ETF-ka, dokonca aj Solana ETF sa rieši. Ale to neznamená, že to poženie cenu na $1 000 000. Práve naopak. Práve vďaka ETF-kám a týmto veciam môžu aj hedžové fondy ľahšie manipulovať vlastne s cenou. Takže im to vyhovuje. A Ethereum by som chcel vidieť na $6 000, ale závisí nám to od Bitcoinu, lebo Ethereum má tento cyklus reálne sklamal, keďže vrátili sme sa na to isté ATH a jebli sme dole. Tuto to vidíš, hej? Vrátili sme sa na to isté ATH po 4 rokoch a drb. Takže ak Bitcoin už dosiahol svoje ATH a pôjdeme dole, tak takisto pôjde dole aj Ethereum. A $6 000 by sme potom mohli vidieť až v ďalšom cykle na Ethereum. Takže 12:04. Už mám po polnoci. A čo inak, ako trávite večer?
Takže dajte vedieť, ak máte nejaké otázky, rád vám odpoviem a za chvíľku by som to asi katol. To už sa nebeda ako, ja si myslím, že ak Bitcoin drbne pod 50 000, tak to bude dobrý nákup. A potom ďalšia teda bude vyššie, ale nebude to taká parabola, jak sme boli zvyknutí. Bude sa dať, ako vždycky sa dá zarobiť, len musíš sledovať narratív a narratív je vec, kde sleduješ, čo je trendy. Na začiatku, si pamätám, keď boli trendy NFTčka, keď boli trendy Play to Earn projekty, napríklad Axie Infinity. To bolo trendy v roku 2021, čo spravilo šialené násobky. To bolo nenormálne, čo to robilo. A potom DeFi. Teraz sú to AI coiny. A teraz to boli decentralizované blockchainy ako Aster alebo Hyperliquid. A tam sa dalo fakt, že pekne zarobiť. Dá sa zarobiť, ale musíš sledovať narratív. Narratív je veľmi dôležitý, ak chceš zarobiť pekné peniaze. A ten narratív sa v krypte mení veľmi rýchlo, musíš to sledovať. Takže za mňa dá sa zarobiť, ale musíš vychytať narratív, ktorý je trendy a ak nájdeš správny coin, tak minimálne 10 násobok není problém. Len musíš sledovať tento narratív. A musíš zistiť, čo je trendy a vybrať coin, ktorý dáva najväčší zmysel, že tento coin je ten, ktorý je najlepší v tom danom narratíve. Takže napríklad ako Hyperliquid je teraz najviac zaužívaná L1 na derivátne obchodovanie. Vieš čo, ja som v všelijakých skupinách, mám aj akože známych v zahraničí, aj v Brazílii sledujem influencerov, čo robia, takže odtiaľ čerpám nejaké informácie. Napríklad, čo som, neviem, či si videl moje video o Pivers, mám ho na mojom kanáli, tak Pivers, to mi dal tip kamarát z Brazílie, on to kúpol na 30 centoch, tento coin. Čo tuto chcem vstúpiť do obchodu. Robil som o tom video, na spote som už vonku. Tak tento coin mi odporúčil známy z Brazílie. A vlastne toto je analýza, ktorú som robil počas videa. Takže sledujem nejaké skupiny a sledujem aj zahraničných ľudí a tak. Takže tak. Andy, však zajtra môžeš prísť na stream skorej. Budem streamovať vždycky o 7. európskeho času večer, takže u mňa o 10. večer v Dubaji. Takže Andy, ak ešte niečo, tak daj mi vedieť, ak nie, tak by som to asi pomaly ukončil. Ešte teraz zmiením predtým, jak odídem, tak tu máme prvý obchod, ktorý, vlastne čakáme na limitku. Akú percentuálnu výnos už máš cca ročne? To je ťažká otázka, keďže riešiš trading, alebo len spotové portfólio. Spotové portfólio, nejaké coiny mi tam išli nádherne na spot, čo som ani trading neriešil, čisto len čo som naberal do spotu. Takže to je ťažko povedať, ale čo sa týka tradingu, tak to akože percentuálne snažím sa nejakých 5% mesačne. Nie som nejaký, že nerobím nejaké bláznivé obchody s tradingovým kapitálom. A teda hlavne mám väčší kapitál, čiže nepotrebujem až tak naháňať výnosy, vieš. Takže ja používam aj risk management a často vstupujem s obchodom dokonca s menej ako 0,5% rizikom na obchod, aby som tých obchodov mohol otvoriť viacej. Čo sa týka tradingového kapitálu. Spotový kapitál riešim úplne inak, spotový
spotový kapitál mám tak, že proste kúpujem si coiny, ktoré chcem v nejakých úrovniach a predávam na úrovniach, ktorých chcem, ktoré som si určil. Ale to spotové portfólio je väčšinou hodl portfólio. Takže tam neriešim nejaké, napríklad tam neriešim toto, hej. Tam neriešim teraz, že tuto vstúpim, tu mám stop loss a tu mám take profit. Bitunix, na Bitunixe som. Môžeš sa zaregistrovať cez môj link, prebieha tam kampaň, dostaneš odmeny, sú tam výhody za vlastne registráciu a nepotrebuješ ani KYC. Na Bitunix nepotrebuješ robiť žiadne overenie ako na Binance, na Bybite, KuCoine a tak ďalej. Takže táto burza je čisto bez KYC. Takže depozitneš krypto a ideš a môžeš obchodovať. Nepotrebuješ riešiť žiadne overenie. A Bitunix aj preto, že ľahko sa tá platforma ovláda a vlastne stretol som sa aj s týmom, takže tak. A videl som ich office v Dubaji a som kúkal jak puk. Ale samozrejme mám aj účet na iných burzách, ale teraz primárne využívam Bitunix. Jasné, rado sa stalo. Ak si není na mojom telegrame, tak sa pridaj a tam môžeme pokecať aj mimo streamu hocikedy. Ak budeš chcieť niečo vedieť alebo tak. Už to za chvíľku asi utnem, lebo si tu len ty a som rád, že si tu, že aspoň mám s niekým o čom konverzovať. Lebo na začiatku som tu mal dosť ľudí, ale nejak to... Môžeš poslať pozdrav z Bratislavy, my vám posielame naše pozdravy. No, však v Bratislave bývam, len teraz som v Dubaji. Takže posielam pozdravy z Dubaja, no, keďže nie som v Bratislave. Rachel. Prečo nie väčšina dobrých tokenov kotovaných na Bitunix? Aké tokeny máš na mysli? Napíš mi tokeny, ktoré máš na mysli. Neviem, čo myslíš dobrými... Zajtra tu budem, zajtra mám stream tiež o 7 európskeho času, o 7 večer, čiže u mňa o 10 večer v Dubaji, čiže v európskom čase o 7 večer. Takže Lucius, aké coiny? Ak sú nejaké coiny, ktoré by si chcel vedieť na Bitunixe, tak daj mi vedieť a môžem sa o tom pobaviť s týmom, ak by si chcel. Takže Lucius, alebo kľudne, ja už za chvíľku chcem stream vypnúť. Kľudne skús mi ešte tie coiny napísať, ktoré máš na mysli, ja sa na to opýtam a ak to nestihneš, tak pridaj sa na môj Telegram a tam potom na Telegrame môžeš napísať, ktoré coiny by si chcel vidieť na Bitunixe a ja sa opýtam na to tým. A Zcash, áno, to som im tiež hovoril, že prečo tam není Zcash. Áno, Zcash si išiel bomby. Zcash si išiel bomby, to je pravda, no. A ešte pojedeme zase vyššie, podľa mňa. Vieš čo, opýtam sa ti na to, dobre? Opýtam sa ti na Zcash. Pivers. Mám to otvorený obchod, ktorý chcem riešiť. A inak o Piversi mám aj video na mojom YouTubeovom kanáli, takže si ho môžeš pozrieť.
Takže za mňa Pivers. Veľmi dobrý fundament, veľmi dobrá komunita a ten tým vie, čo robí. Takže za mňa Pivers. A na ten Zcash sa ti opýtam. Lebo áno, tam sa dali spraviť pekné zisky, len není zalistovaný na tom Bitunixe, presne ako hovoríš. Ja vstupujem na Futures, vstupujem na tejto cene. Tuto máš to 0,5852 mám vstup. A riešim aj, keďže toto je obchod na páku a je to tradingový účet, tak stop loss mám na 0,4741 a take profit mám na $1. Keďže verím tomu, že ten coin kľudne pôjde aj na $2. Je teraz hodný čas. Vieš čo, poviem ti takto, že na spot by som kľudne prikúpil teraz a ak by cena nebola aj klesla, tak by som prikupoval ešte znovu na nejakých, ak by to padlo nejakých 40 centov, tak tam by som prikupoval znovu do spotu, kľudne žiadne naháňačky, hej, žiadny stres. Ale ak chceš si nakúpiť Pivers, tak môžeš nakúpiť teraz, ale vždycky nakupuj s časťou kapitálu a vždycky si nehávaj na dipy. Ak sa ti páči nejaký coin. Ale nepočúvaj iba mňa, správ si aj vlastnú analýzu o tom Piverse. Nepočúvaj iba to, čo verím ja. Pozri si, že či ti ten coin dáva aj zmysel, že prečo ho chceš držať. Dobre, ľudkovia, však ja už asi pomaly pôjdem. Ďakujem vám všetkým krásne za to, že ste tu boli, že som sa mal s kým porozprávať, je to môj prvý livestream, nikdy som predtým v živote nestreamoval. Takže cením si každého, kto tu bol, s kým som sa mohol porozprávať, s kým som mohol pokecať ohľadom tradingu a nejakých cenových hladín a tak ďalej. Zajtra tu budem zase o 7 európskeho času, o 10 večer dubajského času, tiež približne nejaké 2 hodinky. Alex, ahoj, vidím, že si tu nový, ahoj, vitaj. Akorát chcem ukončiť stream a vidím, že si prišiel, ahoj. Takže Alex, ak si tu nový, pridaj sa na môj Telegram a ak máš nejaké otázky a chcel by si niečo vedieť o mne alebo tak kľudne mi môžeš napísať na Telegrame, ja už za chvíľku vypnem stream, keďže ja tu mám 1:45 ráno, keďže som v Dubaji. A toto je môj úplne prvý livestream, v živote som predtým nestreamoval. Takže rád ťa tu vidím a je česť ťa tu mať. Link. Dobre, spravím poslednú analýzu a pôjdeme. Ja ho tu nemám? Nie, tu je Chainlink. Už som si myslel, že som ho vymazal. Chainlink je tiež dobrý dinosaurus. Tu máme 4-hodinový. No altcoiny nám teraz pekne držia a sme v tomto range. Túto úroveň riešiť nebudeme. Celkom pekne sa držíme na tejto úrovni. Okolo $13. Ak Bitcoin jemne dipne, čo očakávam, že by mohol by jemne dipnúť Bitcoin, tak podľa mňa môžeme sa vrátiť na point of control na Chainlinku. A len chcem tieto šipky.
Takže nejaký obchod, čo by sa dal zobrať z nejakého skratšieho časového rámcu. Takže niečo takéto by sme mohli vidieť. A následne postupne by sme mohli ísť opäť 15 USD. Takže nejak takto by som to... Tá štruktúra je podobná u všetkých altcoinov, keďže altcoiny sú veľmi korelované s Bitcoinom kvôli vysokej dominancii. Keďže bitcoinová dominancia je na 59% a nechce sa aj dole. Ale ak nám napríklad Bitcoin, ak sa mýlim a už nám nedipne Bitcoin jemne, nehovorím o nejakom veľkom dipe, hovorím o tom, že by sme mohli dipnúť nejakých 89 300, nejaké 2%. Tam by to trošku rozhodilo alty a tam vstupovať do altov a boom hore a brazísky. Takže tak. Customers Company. A ak nám Bitcoin pumpne teraz, tak tu nám ujde vstup. A ak nám tu ujde vstup a pôjde to na dolár, tak budem celkom smutný. tak uvidíme. Dobre, ja by som to na dnes by som to ešte Dogecoin, to moc neobchodujem, to tu ani nemám. Doge. Tam boli pumpy vtedy, keďže tam Elon robil hovadiny. Dogecoin. Okay. A všade môžete vidieť tento pohyb. Beat. To som niekde tuším počul. Niekde som to videl, ale nemal som to, ani som to neobchodoval. Vlastne všade na každom altcoine vidíme tohto Barta. Vlastne toto vidíme všade, tento pohyb. Tiež jebný dip. Pri Dogecoine mám si skôr denný graf. Tu by sa dal zobrať zaujímavý obchod k tomuto swingu. Prečo práve Bitunix? Bitunix s tým, že má s nimi spoluprácu, tak môžete získať odmeny za to, že sa zaregistrujete a budete obchodovať na Bitunixe a čo je najdôležitejšie z jednej veci je, že nepotrebujete žiadne overenie KYC, takže v jednoduchosti zaregistrujete si účet a môžete depozitnúť krypto a môžete rovno obchodovať, nemusíte sa verifikovať ani nič. Iba depozitne krypto a môžete rovno obchodovať. Overenie sa rieši len vtedy, keby chcete vyberať fiat. Takže tak. Dogecoin. Dalo by sa vstupovať aj teraz. Do Dogecoinu by sa dalo kľudne aj teraz vstúpiť. Vstup na bielej. Keď sme chceli vstúpať marketom. Stop loss na červenej. A take profit. Keďže očakávam, že Bitcoin nám jemne dipne, ale potom poletí, tak poletia aj altcoiny. A take profit. Pardon, to mám zlý čiaru. Potrebujem horizontálnu, tak. A profit pôjdem v kontrolu. A to nám dáva ratio. Tri. To je v pohode. A bit. To musím potom spraviť záložku, kde budem dávať vaše coiny asi.
aby som tu nemal potom bordel. To asi toto, že? Fúha. No, to je celkom parabolická bomba. Dobre, spravím túto poslednú mincu a pôjdem už potom. Hmm. 278 milión market cap, 1,8 miliardy FDV. Wow, to je celkom zaujímavé. No tuto by som hľadal shorty do budúcna. Neviem, ale čo to je za projekt? Skúsim ten projekt naštudovať, ale ak je to nejaká hovadina. Bolo veľa coinov, ako je TAO a napríklad také, sa to volalo AYA USDT a tam to veľmi vypumpovalo a potom prišli sekery, tam sa robili krásne shorty. Takže keď si toto vezmem, tak podľa mňa môže tu prísť ešte jeden malý rast. Kľudne môžeme ísť niekde sem. A potom očakávam proste sekeru a takéto pohyby. Kľudne až na point of control. Ale zatiaľ nemám tu toľko dát. Tiež vidím, že to je mladé, takže ešte to má priestor. Ešte to má priestor na pumpu. Ale ak by som videl možnosť to shortovať, tak by som poslal do skupiny určite. To je celkom zaujímavý tip. Dobre, tak dámy a páni, tak na dnes to máme všetko. Ani som nečakal, že prvý stream tu budem 2,5 hodiny. Ak ste nevideli všetko, môžete si pozrieť, neskôr bude nahratý záznam z toho streamu. Takže a potom, ak máte nejaké otázky, tak Nightbot teraz akorát poslal môj telegramový kanál, kde sa môžete pripojiť. A ak máte nejaké otázky alebo chcete sa so mnou baviť mimo streamu, môžete sa prijať do telegramovej skupiny a kľudne mi napíšte do súkromnej správy čokoľvek vás zaujíma. Takže ďakujem každému, kto tu bol. Veľmi si cením váš čas, keďže toto je môj prvý livestream. A pravdepodobne ešte musím doľadiť nejaké veci, neviem, či ma je dobre počuť, či kamera je dobre, v pozadí by mala hrať muzika. Ale neviem, či je všetko dobre nastavené, ak treba niečo doladiť, ak by ste chceli niečo doladiť, tak napíšte mi to buď teraz, alebo napíšte mi to do môjho telegramu, alebo do súkromnej správy, že čo by ste chceli zlepšiť na tomto streame. Artur, existuje nejaký spôsob, ako vyhrať cenu Bitunix? Čo myslíš cenu Bitunix? V tej kampani sú všelijaké levely. A napríklad čím viac obchoduješ, tak tým viac odmien si vlastne odomkneš. Takto nejako by to malo fungovať. Fakt v Singapure, hej, viem, oni viem, že boli na imete v Singapure, no. Ja som tam žiaľ nebol. Ja som bol ešte vtedy v Paraguaji. A teraz som v Dubaji. Takže tak, no a ja vlastne poznám sa aj s tímom, stretol som sa s nimi osobne a veľmi zaujímaví ľudia. Dobre, takže ešte raz chcem sa každému poďakovať za to, že ste boli na tomto livestreame, je to môj prvý livestream. Rád vás uvidím aj zajtra. Ešte raz vám zopakujem, ak máte nejaké otázky, opýtajte sa ma rovno na telegrame alebo mi napíšte do súkromnej správy, ak sa chcete so mnou baviť mimo livestreamu.
A čakáme na tento obchod, verím, že nám to zoberie limitku. Ak nie a odletí nám to, tak sme zmeškali obchod. Dobre, ľudkovia. Takže ja už to ukončím. A čokoľvek, pýtajte sa ma na Telegrame. A no, už nikto nič. Dobre. Tak sa vidíme na budúce.